Tak konečne som dokončil ďalšie video z dovolenky. Tentokrát som sa ale rozhodol dať aj nejaký komentár. Kvôli menším problémom som do Mongolska letel v priebehu 4 dní dvakrát. Prvý let cez Istanbul a Biškek a druhý cez Moskvu. Môj brat mi pomohol s animáciami, aby ste sa vedeli zorientovať na mape. V tejto prvej časti ukážem Ulaanbaatar, Národný park Terelš, mesto Karakorum a na záver Khustein park. Na úvod niečo o krajine. Mongolsko má asi 3 milióny obyvateľov, ktorí žijú na území asi 30 krát väčšom ako je Slovensko. Na severe má hranice s Ruskom a na juhu s Čínou. A ja som za mesiac stihol spraviť zábery z najobývanejšej strednej časti, neskôr z hornatej západnej časti a na konci z púšti Gobi, ktorá je na juhu. Ulaanbaatar je hlavné mesto, kde žije zhruba polovica všetkých Mongolov a je to jedno z najrýchlejšie rastúcich miest na svete. Západný svet sa tu na každom kroku mieša s mongolskými tradíciami. Staré chrámy stoja hneď vedľa moderných hotelov a síce veľmi zaujímavé mesto, ale určite nie je to najkrajšie, čo som v Mongolsku videl. Ulaanbaatar je plno nákupných stredisk, ale väčšina ľudí aj tak nakupuje na tomto trhovisku, kde sa dá nájsť hocičo, od ponožiek z vlny tiav a jakov, cez konské postroje a kašmírové svetre, až po krásne látky, z ktorých sa šijú tradičné obleky del. Najrozšírenejším náboženstvom je buddhizmus a chrámy sú roztrúsené po celej krajine, teda tie, ktoré Rusi nestihli zničiť. Aj napriek tomu sú tu populárnejším susedom ako Číňania. Jednu z nediel v Ulaanbaatare som s kamarátmi išiel pozrieť na zápasenie, ktoré je tu športom číslo 1. Nie tak malí Mongoli tu napodobňujú hladné pohyby orlov a potom sa snažia zhodiť jeden druhého na zem.
Potom som sa vybral do najbližšieho a najnavštevovanejšieho parku Terelš, ktorý je známy korytnačou skalou. Na ceste sme sa zastavili pri soche Džingischana, ktorého meno je vidno fakt na každom kroku. Samotný Terelž je veľmi pekný. Bolo to jediné miesto, kde som mal možnosť vidieť les a prvýkrát si zajazdiť na koni, ale je to tam už dosť komerčné. Asi 400 km na západ od Ulaanbaataru je Karakorum, kam sa dá autobusom dostať asi za 7 hodín. Išiel som tam hlavne kvôli kláštoru Erdenzu, ktorý býval jeden z najväčších v Mongolsku. Teraz tu však stoja už len 3 chrámy. Good night. Good morning. Na cestu sme si kúpili horšúr, čo je baranina vypražená v ceste. Spolu so Salvadorom a Máriou, ktorých som stretol v autobuse cestou do Charkorinu, sme sa vybrali na 2 dní do pastierskej rodiny, kde sme si mohli odskúšať ich tradičný život. Dobytok sa tu môže voľne pohybovať, neboli tu žiadne ohrady. Rodiny v lete žijú z ich mlieka a v zime zas z ich mäsa. Toto sú kozy, z ktorých sa na jar zbiera srsť na výrobu kašmíru.
강도들 체대. 아유, 선의원. Ženy viackrát do dňa doja kobily, z ktorých mlieka sa vyrába tradičný nápoj ajrek, ktorý sa každý večer 2 až 3 tisíc krát musí premiešať a fermentáciou na druhý deň začne mať v sebe alkohol. Mne osobne to celkom chutilo. Tento pán v tradičnom obleku Del práve vyrábal sedlo z ťavej kože. Jednou z tradícií Mongolov je strihanie detí v mladom veku. A tak sa môže stať, že tento chlapec vyzerá ako dievča a dievča vyzerá ako chlapec. Tesne pred našim odchodom rodinu navštívili mnísi a videli sme viaceré rituály, ktorým sme žiaľ ale moc nerozumeli. Z Charkorinu som potom cestou do Ulaanbaataru poprosil šoféra, aby ma vysadil na križovatke, odkiaľ som potom pešo asi 4 hodiny kráčal k bránam Národného parku Chustain, kde sa nachádza jedna z najväčších populácií divokých převalského koní, taktiež nazývaných po mongolsky taki. Keď som na druhý deň vyšiel na vrch jedného kopca, tak som namiesto koní videl jelene, ktoré mali ruju a ktoré z diaľky zneli skôr ako vlky, než ako jelene.
Tieto zábery som natočil asi v priebehu 10 dní, avšak nie je to ani zďaleka všetko, čo sa dá v centrálnom Mongolsku vidieť. Ja som ale viac nestíhal. V druhej časti vám ukážem západné Mongolsko, Altaj pohorie a kazašské tradície a v poslednej tretej časti sa budem venovať iba púšti Gobi.